si naša jediná nádej. Nie. Áno, nie, no hej. Hm? Chápem, a pauza. Zopakuj ich ty pre istotu. Ďakujem. Pes od mačky. Pes od mačky. Či muž od mačky. Muž od mačky je. Aj vás, pán Nikodým, čo sú toto za otázky, prosím vás? Ste vedomostná súťaž o Slovensku, nie o mojej strave, toto. To vyrieši všetky moje problémy, hej? Exces je veľká terapeutická vec, takže najmä také, kde nie sú páry, tak na psychiku to pôsobí dobre, keď človek poľňa nenájde tu. Milujem Slovensko. V piatok o 20:20 na Jednotke.